tak je za nami druhý ročník plesu obce Pekušovce. Som veľmi vďačná, že prebieha v takej atmosfére, že je tu úžasná atmosféra, úžasní ľudia. My sme vytvorili rodinnú atmosféru. Fakt dúfam, že ľudia budú na tento ples, na tento druhý ročník spomínať ešte lepšie ako na ten prvý. Som vďačná za každého jedného a že navštívili našu obec, náš ples a dúfam, že prídu aj na budúce. Atmosféra je perfektná, čím ďalej viac sa tu ľudia zabávajú a keďže sme boli aj na minuloročnom plese, môžeme porovnať, že naozaj tá zabava graduje, úroveň je oveľa vyššia a vyššia a je tu naozaj perfektne. Veľa príjemných ľudí. Sme druhýkrát na tomto plese, boli sme na minulom roku. Ten, kto nie je, má čo ľutovať. Ples Kokošovciach má jedinečnú a znamenitú atmosféru, ktorá sa nesie v duchu takej rodinnej spoločnosti. Takže ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie, je to tu nádherné. Ďakujem hlavne pani starostke, úžasná atmosféra, super ľudia. Tu veľmi príjemná atmosféra, skvelí ľudia, veľmi dobrá zábava. Zažil som veľa zaujímavých chvíľ, od jedla, fantastickej muziky.